Takže, moji milí, som tu zas. Ešte všetky nešťastie ma obišli. Budem zasa hovoriť o justičnom terore, prevádzanom mnoho rokov na mne prokurátorom Michalom Barnišinom, ktorý nebol ochotný akceptovať príkaznú zmluvu, ktorá je podľa obchodného registra signovaná a sú tam jasné ustanovenia. Príkaz sa prehlasuje, že pohľadavka je právoplatná, existenciu dlžník nepopiera, ale nepopiera. Takže, a tu máme hneď k tomu zoznam sporov. Zoznam sporov je tento tu, áno, kde bola podaná žaloba. To znamená, že to sú spory. To znamená, že Kráľovské železiarne hneď pri podpise zmluvy deklarovali niečo, čo nie je pravdivé. Nepravdivé v skutočnosti. Máme tu potom výpis obchodného registra, ktorý jasne píše, že Zdislav Cihláš firmu samostatne nezastupuje. Dokonca je tu presne definované, ako má firmu zastupovať. Jednou osobou musí podpísať najmenej 2 členové predstavenstva, z nich jeden musí byť predsedou nebo místopredsedou predstavenstva. Tak to znamená, že samostatne Cihláš nie. Čo teda Barnišin nebol ochotný akceptovať a stále sa do toho miešal, stále zasahoval do zmluvy, do obchodného registra a tak ďalej, čo je jednoznačne trestná činnosť. No samozrejme, že prokurátor, zaplatený prokurátor, to je ako úplne v pohode, že? No, takže tu sa dostávame k tomu, že dlhodobá pracovná činnosť Barnišina ma totálne existenčne poškodila a on sa tvári ako, že nič, on zastupoval nejaký zákon. Zákon je niečo iné a svojvôľa justície alebo Barnišina, prokurátora, je niečo zas úplne niečo iné. Pričom škodu, ktorú spôsobil, je zhruba 2 milióny eur v dnešku. Že? Takže budeme pokračovať ďalej v ďalšom dieli.